Ľahni. Mŕtvolka. Výborne. Sadni. Ľahni. Mŕtvolka. No, skoro. Skúsime packu. Sadni. Daj labku. Hej. Tak. Maxinko. Sadni. A daj pasku. Tak. Čo ešte vieš? Ľahni. Sadni. Poď. Nie, ty kúsko. Maxinko. Poď tuto. Poď. No to sa bolí. Kubo, odchod. Ľahni. Sadni. Popros. Tak. Ľahni. Sadni. Ale prosím ťa. Ľahni si. Sadni. Kúbko, sadni. Poď, hop. Nevie, poď. Popros. Kúbko. Hop. Tak. To ma naučí. Maxinko. Poď. Sadni. Ľahni. Už dvaja naraz. Výborne, psíci. Skúsime ešte, aby naraz cvičili. Maxinko, poď. Románka, kam si dala nožničky? Tatino ich tu má. Maxi, poď. Poď sem. Maxinko, poď. Maxi sa ho bojí. Sadni. Sadni. Tak. Maxinko. Max. Poď sem. Poď. Na. Páči. Tak. Ľahni. Sadni. Dobre, dosť, však už neviem, čo ich mám cvičiť. Maxinko, poď. Na to, že Maxa, jaký je utíraný. A tomu Kúbko všetko je. Maxinko nemôže cvičiť. Maxinko. Maxulko, poď. Poď sem, Maxinko, poď. Poď sem, Maxulko. Poď tuto. Sadni. Ľahni. Dám ti tu ojtok. Hej, naspäť. Daj labku. Labku. Maxinko, sadni. Sadni si. Ľahni. On mi skočil do tých odmien. Mŕtvolku. Maxinko, ľahni. Aj Kúbko si lahol. Dobre, dosť, končíme, lebo však to je hrozné s nimi. Maxinko, ty si utíraný. Za nič. Každému za nič. Koniec.